počkaj. Tata. Kufor! Wow, kufor. Podal som kúžila kufor. Kufor. Kufor, mama, kufor. To je nádherný kufor. A není to taký, čo si priahla? Áno, to je taký, čo som si priahla. Kufor, super kufor. To asi bude niekoho iného. Môj. Nie je tam meno. Ale toto asi je pre mňa. To je nejaké telové tieto. Ďakujem. Kufor. Body. Toto je tatíkové. Myslím, Máš, že... si dostal policajné auto, ešte Lamborghini, podívaj. Dám ti niečo. Tvoje meno. Kde je tvoje meno? Moje meno? Tatík, toto je tvoje. Ďakujem. Iduška a Maťko spolu. Si rozbalte si. Ja ti to rozbalím. Počkaj, hneď ti to... Aj Maťko môže rozbalovať, čo? Môže. Aj ty to trhaj, Maťko, trhaj to. Trhaj to. Trhni tým. Wow, plastelina. Plastelina. To sme si želali. Plastelina.